Ľudia, všetkým prajem krásny veľkonočný piatok. Aj keďže je sviatok, tak ja predsa len som niečo robil, pretože mi to nedalo, ja som musel zrobiť jednu vec, ktorú som vymyslel. Servírovacie podnosy Royal, Family, Bon Appetit poznáte, ale mi tam stále niečo chýbalo. A ja som vymyslel a dneska dorobil. A aj od skúšačov vidíte vo videu, malý podnos, aby mal každý svoj vlastný, aby na ňom mohol jesť, aby to nahradilo tie tácky, taniere a také tie veci vlastne, aby to bolo k tomu. A vymyslel som pod názvom Primo takýto podnos. Jedna omáčka, druhá omáčka zelenina. Ten podnos je mierne prehnutý, takže šťavička sa drží takto v strede, takto to vyzerá, samozrejme zozadu moje logo. A ja som si ho aj odskúšal, tak poďte sa pozrieť, ako to vyzerá v skutočnosti, jak sa na tom je a jak tam drží tá šťavička. Poďte sa pozrieť. Takže aby ste vedeli, že používam aj moje výrobky. A poďte sa pozrieť, ako tam drží šťavička v tom prehnutom dne. A to je pre dnešný deň všetko a všetkým ďakujem, že ma sledujete, že zdieľate moje videá, že sa dostávajú ďalej do sveta. Všetkým prajem ešte raz krásnu veľkú noc a majte sa. Ďakujem, že ma sledujete.